Március 11-én és 12-én országos verseny színhelye volt a helyi kereskedelmi akadémia, mégpedig számítógépes ismeretfeldolgozásból. A vetélkedőt az Oktatási Minisztérium hirdette meg a hasonló profilú középiskolák diákjai számára. 11. a 12. marca sa na obchodnej akadémii vo Veľkom Mederi konal 48. ročník celoslovenskej súťaže v spracovaní informácií na počítači. Túto súťaž vyhlásilo Ministerstvo školstva Slovenskej republiky pre žiakov stredných škôl. Viktória Nadzokoča, Opatovského Sokolca, je žiačkou 3. ročníka obchodnej akadémie. Koľko žiakov sa z tejto školy zúčastnilo na tejto celoštátnej súťaži? Prajem každému pekný deň. V tejto súťaže sme sa zúčastnili dvaja, ja a môj rovesník tiež v tretiach Zoltán Bek. Áno, s ním sme už robili reportáž pri inej príležitosti. Sú už známe výsledky súťaže? Zatiaľ ešte výsledky známe nie sú, o chvíľu sa ich však dozvieme. Aká bola súťaž? Celá súťaž prebehla vo veľmi dobrej atmosfére. Ja som bola v inej súťaži ako Zoltán, nakoľko táto súťaž je dvojkolová. Ja som začala súťažiť už ráno o 8 hodine, on začal o 9 hodine. Teraz čakáme na výsledky. Vy ste súťažili v ktorej kategórii? Ja som súťažila v druhej kategórii. Museli sme opraviť chybný text. Pracovali sme vo Worde, trvalo to 10 minút. Zoltán zas odpisoval text tiež v 10-minútovom intervale. Ako prebiehalo odpisovanie textu? Ide o to, koľko písmen niekto napíše, povedzme, za minútu? Súťažiaci dostali 3 strany, ktoré museli odpísať. Bolo určené formátovanie, typ písma. Niektorí sú veľmi rýchli. Vedia napísať za minútu aj 500 písmen. Za 10 minút sme mali napísať 340. To nie je málo. Keď niekto nedosiahne tento limit, bude zo súťaže vylúčený. Dúfam, že sa to Zoltánovi podarí. V druhom kole, kde som súťažila ja, je udaný zlý text, ktorý sa musí opraviť. V akom jazyku? Oba texty sú v slovenčine, ale môžu byť aj v nemčine či angličtine. Aké prostriedky ste použili pri oprave? Spoliehala som sa len na vlastné poznatky, mohla som využiť len vlastnú hlavu. Mal som na mysli možnosti klávesnice. Ja rada píšem rôzne články, píšem s 10 prstami. Tak to ide najrýchlejšie, je pomerne ťažké písať v cudzom jazyku, sú tam iné znaky. V slovenčine sa podľa mňa píše oveľa ľahšie, ako v maďarčine používame slovenskú klávesnicu. Ja mám doma maďarskú klávesnicu, nezúčastňujem sa však takýchto súťaží. V rámci tejto práce s textom bolo potrebné vystrihnúť, preložiť, vložiť text, alebo sa tu opravovali len pravopisné chyby. Museli sme nejakú časť vymazať, vpísať iné slovo, boli zamenené napríklad 2 písmená, niektoré časti sa museli premiestniť inde, museli sme začať nové odseky. Pre vás nie je problém spraviť z čiernych písmen červené a podobne. Aké sú vaše nádeje, kde ste asi v tejto súťaži skončili na začiatku alebo v strede? Vyhrať som určite nevyhrala, dúfam, že som skončila s dobrým výsledkom. Na tejto súťaži reprezentujem školu, dúfam, že som neskončila na poslednom mieste. Som hrdá na to, že som mohla v tejto súťaži reprezentovať školu, veď sa to nepošťastí každému. Ja vám držím palce. Pani učiteľka, čítala som o tom, že táto súťaž sa tu organizuje po 48. raz. Ako je to možné, keď práca s počítačom ako taká ešte pred 48 rokmi neexistovala?
Je to pravda? Táto súťaž sa začala vtedy, keď sa ešte písalo na obyčajnom písacom stroji. V skutočnosti už prebehlo 48 súťaží. Spočiatku súťažili študenti na mechanickom písacom stroji. Postupom času sa prešlo na písanie na počítači. Prečo sa za miesto tejto súťaže vybrala práve vaša škola? Miesto súťaže určuje Ministerstvo školstva Slovenskej republiky a v tomto roku si vybrali práve nás. V pozadí tejto súťaže figuruje aj Inštitút štátnej odbornej výuky. Áno, oni sú hlavnými gestormi, organizátormi, my im len pomáhame v ich práci. Predstavme nám v krátkosti túto súťaž. Odborný názov súťaže je spracovanie poznatkov na počítači. Je to pomerne široký pojem, ktorý v sebe zahŕňa rýchlopis. Okrem toho tu ide aj o spracovanie údajov za pomoci počítača. Súťaž prebiehala v dvoch súťažných disciplínach. Jednou z nich je 10-minútové písanie textu. Išlo tu o presnosť a rýchlosť. Druhá disciplína bolo samotné spracovanie údajov na počítači. V prvom prípade šlo diktát alebo odpis. Súťažiaci mali k dispozícii vopred pripravený text, ten musia čo najrýchlejšie a najpresnejšie prepísať. Keď si obzerám počet súťažiacich, sú kraje, ktoré vyslali 10 súťažiacich, iné zas len 2. Prečo je to tak? Ja si myslím, že to závisí od záujmu žiakov. Sú školy, ktoré vedia zapojiť do takýchto súťaží viac žiakov. Najviac žiakov bolo z Prešova, z Prešovského a Košického kraja. Ja si myslím, že do takýchto aktivít sa ťažšie zapájajú žiaci napríklad z Bratislavského kraja, ale aj z Trnavského kraja. Súťaž sa skončila, odzneli tu aj ďakovné slová. Podľa vás bola táto súťaž úspešná? Ja si myslím, že každopádne vznikli naozaj pekné výsledky aj na celoštátnej úrovni. Toto všetko v porovnaní s uplynulým rokom bolo hlavným cieľom, aby boli žiaci úspešní, aby dosiahli dobré výsledky. Tomu sme sa snažili vytvoriť vhodné podmienky. V prvom rade sme vybavili učebne, kde súťaže prebiehali. Snáď sa nám podarilo vytvoriť vhodné ovzdušie, kde mohli žiaci súťažiť bez stresu. To znamená, že súťaž mala dobrú úroveň. Áno, zrodili sa naozaj veľmi pekné výsledky. Súťaž bola dvojdňová, podarilo sa vám zorganizovať aj nejaké sprievodné programy, aktivity. Áno, chceli sme účastníkom predstaviť naše mesto. Včera sme pre nich zorganizovali krátku prechádzku mestom a z iniciatívy Mestského úradu im bolo umožnené kúpanie na termálnom kúpalisku. Každý bol veľmi spokojný a ja dúfam, že títo žiaci navštívia naše mesto aj ako turisti. Na záver našej reportáže pripomeňme, že sa ani jeden z dvoch domácich súťažiacich, už spomenutý Viktor Vek ani Viktória Naď, nedostali medzi vyznamenaných súťažiacich, ktorí okrem diplomu obdržali aj pohár a darčekovú poukážku a spomedzi ktorých najlepší vycestuje na majstrovstvá sveta.